Máš na nohy hvízd, áno? Teraz ma ich zavolám. Zabij ho tam. Nie, revolúcia. Ole! Nebuďte státičky. Teraz nehráte nábody. Ďalší priznáva zásah okamžite. Kričíme to slovo zásah a držíme ruku hore. Hláste si, kde koho vidíte. Je to dôležité. Výborné, ruka hore, ideš dozadu. Pokiaľ sa dostalo vpredu, menej. Musíš udržať hru, kým sa ti nevrátia spoluhráči. Takže ak si ostal vpredu sám, čakáš. Pokiaľ ste dostali všetci, rýchlo sa vymeníte. Ten sa zraní sám. Nebuď dlho za jednou prekážku, zmeň priestor. Keď už si dlho, rýchlo vystriedaj, áno. Stačí na chvíľku jednu prekážku, ale vždy sa treba pozerať. Zásah, krásne, dozadu, výborné, výborné, dole. A teraz sa posúďte od svojej vlajky. Dali ste dvoch dole, viete, že tam máte jedného. Posúďte sa dopredu. Hláste si, koho ste vidíte. Výborné, výborné. Výborné, výborné, výborné. Počúvajte, odkiaľ sa ozýva streľba. Výborné, musíš si všímať. Z ktorej strany kde. Výborné. Skvelé. Dobre, zastavíme to. Zastavíme to každý na svoju stranu. Ideme od vody. Nestrieľame.